Dobrá indícia, poďme. Dobrá, áno, vieš, tým pískaním, to je skvelá indícia. Takto sme to chceli. To vieš, že pán príde k doktorovi v takom veku, starší pán, asi v mojom veku, príde k doktorovi a hovorí, pán doktor, viete, mám jeden veľký problém, ja pri sexe vždy počujem pískot v ušiach. A doktor sa nevedel, hovorí, a čo by ste vo vašom veku chceli počuť? Aplauz?